Dobre, ale to môžeme natáčať, keď chcete. No. Toto je akože ovocná misa, zeleninka a tak ďalej. Kto má na čo chuť? Ma preháňa ten človek. Čo mám na to? Mám chudce, aby som preháňala. No, teda mamička. Takže mamička, toto je ľudská robota. Mamička. Ale sestra mi pomáha, takže... Úžasne to slana stihla torta. zachrániť. A toto je Matuško, tá myška. Áno, že vraj som to ja, ale neviem prečo také veľké uši má. To nerobím. To je Mamino, jak narežeš to ty? Ty si to vymyslel? Ale sestra mi pomáhala, takže bez nej by som Počkaj, ale chceš povedať, že ty si nestihla. to sama spravila? Áno, robila som to tu sama. Ale s výzdobou mi Nechaj sa pomohla vytočiť, sestra. Lucka. No to sa potom spýtame, keď si nakrojíme, tak sa spýtame, jak sa to robí, lebo vyzerá to fantasticky. No rež? Hovorím, bez sestry by som všetko nestihla, lebo však... Horák. No, ja som toho mal tiež veľa, však som zvlášku som umýval. No, No, čo som ešte? O deti som sa okná staral. umýval. A susedu som mu pomôcť. Počkaj, ale ty si spomínal v tom príjmu hovore všetkých, čo ti to pomáhali robiť, ale už si nevyzdvihol nikoho, kto ti to pomôže zjesť. No, tak to nemám až takú istotu.